Ahojte, vítajte pri mojom prvom shopaholic videu. Aj keď nie som veľký shopaholic na šminky, dneska som sa rozhodla vám ukázať, čo som si kúpila v Ulta Beauty. Keďže sa nachádzame v Kalifornii, tak Ulta Beauty je niečo podobné ako DM drogerie, len väčšie, lepšie, jednoducho nájdete tam všetko od vymyslu sveta, ani sa vám nesnívalo. Ja sama osobne nie som veľmi zaťažená na dekoratívnu kozmetiku, ale keďže som dostala Ulta Beauty gift card od kamarátky na narodeniny, tak som sa tam dnes vybrala. Strávila som tam 2 hodiny. Tento celý nákup stál $350 alebo $395. Wow! No a keďže viem, že nemáte čas pozerať dlhé videá, nemáte radi obkecavačky, tak tento formát bude veľmi rýchly, veľmi krátučký, bude trvať len 7 minútiek, takže si sednite, vypite si vašu rannú, poobednú alebo večernú kávičku a pozrite sa so mnou, čo som si kúpila. Ako prvé som si kúpila tento blender od značky Ulta Beauty. Ja som si myslela najprv, že je to beauty blender na tvár, aj som sa potešila, že bože, aké to je konečne veľké. A potom som si až teraz znova všimla, že je to vlastne body sponge. Nevadí, použijem to ja na tvár určite, ešte neviem ako, ale. Ako ďalšiu vec, značku, ktorú máme aj na Slovensku, Matrix. Od Matrixu mám šampón, ktorý používam na... Používala som na vlasy proti žltým tónom, momentálne som už viacej hnedová sa to poňala, ale veci, ktoré som ešte blond, ako je to povedal môj ale tento šampón som chcela dlho vyskúšať, tak som si brala takéto malé balenie. Je to také chutnučké, stalo to $10. Dobrá cena si myslím. Potom klasika nesmrteľná Maybelline Sky High, najlepšia špinála táto a ešte čierna. Ďalej som si kúpila, lebo som chcela vyskúšať tieto Duck Plump od NYXu. No poviem vám takto, toto mám na perách. Oni tam pridávajú kapsicín, je to výborné, páli to ale až v riti, tak vám poviem. A potom som zbrala takýto farebný. NYX je dobrá dekoratívka, takže nie je čo riešiť. Potom som našla aj Stojans Essence, to ma potešilo a pripomenulo mi to moje mládežnícke časy, kedy toto bola jediná kozmetika, ktorú som si mohla dovoliť, takže je čo povedať. Essence majú aj v Amerike. Zase sa vraciam k vlasovke, zobrala som si túto Matrix for Damaged Hair. Momentálne... Moje vlasy sú v takom rekonvalescenčnom procese. Rekonvalescenčnom, je to správne slovo? No jednoducho, dávam ich z blondiarej do poriadku, takže sa nefarbím. Už od decembra, 20. alebo 20. decembra som mala poslednýkrát nafarbené vlasy, takže mám takéto malé balenia. Nechcela som brať ďalšie šampóny zbytočne, chcem vyskúšať, že či mi to budú veci. Či to je dobré. Ja používam momentálne úplne lacný šampón, ktorý som si kúpila ešte na Slovensku od Dixie. Je to nejaký vaječný a musím povedať, že je dobrý. Akože mám po ňom dobré vlasy. Ja nie som taká, že picky girl, takže niekedy najbasic veci sú najlepšie veci. Netreba to preháňať. Potom klasika od L'Orealu, tento puder, ktorý nikdy nesklame. Je to stávka na istotu. No a potom špilky do uší v takomto krásnom balení od Ulta Beauty. Ďalej, čo tu máme? Ďalej som si zobrala tento Garnier. To som našla, a to je asi nejaká novinka podľa mňa. Erase It All Makeup Cleansing Balm. Akože musím povedať, že mi to smrdí hnusne, ale viem, že si to dám na tento make-up a budem to len takto rozmazávať a bude to úplne rýchlo dole. Takže verím v to, minimálne v to verím. Inak dúfam, že ma aj počuť. Takže snažím sa dať čo najlepší zvuk a obraz pre vás. Potom som sa ešte vrátila k Essence Stojanu a našla som tieto malinké cute. Ježišmaria, tu sa mi to normálne začiernalo. Našla som tieto malinké cute bronzers. Tak som si zobrala dvoje, aby som ich skúšala. Jeden stal $3. Neviem, koľko to stojí na Slovensku, ale tak logicky, že toto predražia, lebo veď platy sú tu vyššie, ceny sú tu vyššie. Tu máme, potom som sa presunula do uličky s drahšou dekoratívnou kozmetikou a môj obľúbený Tarte Concealer. Je to veľmi dobré, nerobia sa žiadne nanosy, korektúru pod očami, tento odporúčam, ak chcete niečo z drahšej dekoratívky. To Morph, toto neviem, či vôbec je na Slovensku, alebo niekde aj v Sephore v Prahe, nie som si istá. Tak to som si zobrala takýto malý baking powder. Väčšinou používam Huda Beauty, takéto tie maličké kocky, ale povedala som si, že čo, vyskúšam tento, tak uvidím, že či to bude dobré. Je to v sypkých púdroch, ktoré sú pod oči na baking. Je veľmi dôležité, že aká je štruktúra tých zrniečok. Či je ten púder namletý na menšie alebo väčšie časti. Ak je na väčšie, tak pod očami vám to spôsobí ohňostroj, tak vám poviem. Ešte som ostala pri Morph Stojane a zobrala som si tento blush. Takže ja dúfam, že to bude pekné. Nechcem mať špinavé ruky, lebo veď som bola taká špinavá v tej Ulte. No bude to vyzerať podľa mňa pekne. Je to také jemnúnke. To také, viete, keď pôjdete na dovolenku, tak aby ste sa veľmi nemaľovali. Potom klasika, veľké balenie Clinique. Ja mám oči 2-krát po operácii, takže ja som extrémne citlivá na akúkoľvek tekutinu v oku. Tento odličovač je podľa mňa úplne najlepší. Potom Colourpop highlighter.
highlightery som si zobrala kvôli tomu, že proste trblietok nie je nikdy dosť. Tak skúsime. Chcela som nejaký nový, naposledy som si kúpila veľmi dávno a mám taký pocit, že oni... Lesk, jak blesk. Takže mám pocit, že aj tie highlightery, oni časom ako keby prestanú fungovať, ako keby sa z nich tie trblietky vytratili. Ako nám sa vytráca radosť zo života, že niekedy, tak aj tie trblietky sa z týchto rozjasňovačov väčšinou vyparia a prestanú fungovať. Potom máme ďalšiu drahšiu dekoratívku Smashbox. To som si zobrala len na skúšku, že Photo Finish primer. Ja používam väčšinou od Dioru primer, ktorý robí, toto má robiť matný finish a ja používam väčšinou lesklý, lebo nechcem mať nejakú takú ochabnutú tvár. Takže ale skúsim, uvidím, dám vám vedieť. Potom Kylie Cosmetics má nejaký nový odtieň Dolce K, pravdepodobne, že Dolce Kim. Tak som si zobrala ceruzku, ceruzvočka, aj samozrejme je k tomu lip gloss. Uvidím, mám od nej nejaké veci a musím povedať, že toto je top produkt, asi široko ďaleko. Fakt ten rúž, keď si dáte aj ten lip liner, drží to jak riť na šerbli. Potom, ak by náhodou bola nejaká pohotovosť, akné, dáme nálepku, kríza zažehnaná, naspäť k vlasovke. Kúpila som si ešte tento šampónik, to chcem tiež vyskúšať, všade to vidím, všetky influencerky to dávajú. Väčšinou nie som taká, že na reklamy, ale toto som už niekde aj skúšala, tuším u niekoho. A pekne to vonia. Takže skúsim. Elf, uvidím. Máte inak vo Viedni, ak pôjdete na Hauptbahnhof, tak dole je Bipa a dole v Bipe, alebo v každej Bipe je Elf kozmetika veľmi dobrá, nie je predražená, lacná, akože roky používam. Potom som si kúpila toto telové maslo. Áno, kúpila som si ešte túto od NYXu, vlastne to je tá Duck Plump ceruzka, bo ceruzka na péry nikdy nie je dosť. V skutočnosti som si chcela kúpiť aj bielu kajalovú ceruzku na oči, ale mali od NYXu a od NYXu nemám rada, lebo je veľmi mäkká. Ja na vnútorné kuťky potrebujem ostrú ceruzku. A mám tu posledné dva produkty a to je tento puder. On mal také krásne balenie, tak hovorím si, že si ho vezmem. A on je z tej lacnejšej dekoratívky, respektíve bolo to v tom oddelení lacnejšej, nie v tej prehypovanej Laura Mercier a tieto, ale bolo to tam, pri tých lacnejších. Vonia to dokonalo a volá sa to, že About Face. About Face majú podľa mňa úplne aj estetické balenie, no to je úplne krásne. Zobrala som si ešte aj tento eyeshadow, ktorý je v takej tekutej fáze. To je takej tekutej podobe. Takže toť z môjho ulta nakupu všetko, som nič nezabudla. Takúto dačekovú kartičku som dostala od kamarátky, takže preto som sa tam vybrala. Inak nakupujem väčšinou Sephora cez internet alebo Amazon cez internet, vyhýbam sa obchodom presne kvôli tomuto dôvodu, že aj keď tam idete iba po jednu vec, to vás tak ťahne vás to, všetko je tam krásne, je to krásne nasvietené. Jediné, čo neznášam, je kupovací make-up, lebo vždy, keď umelé svetlá vám dajú taký odtieň toho make-upu, že prídete domov a potom pozeráte a tu hlava biela, tu telo čierne, alebo naopak. Takže to neznášam nakupovať, majú tam veľmi naprd nasvietenie, čo týka make-upu, ale každé balenie, každý ten brand, ktorý tam je, tak má úžasný marketing, normálne sa človek na to pozerá ako také veľdielo a vás to vťahne, že potrebujete to vyskúšať a celý čas som chodila okolo tých regálov a hovorím si, že nepotrebujem to. 310 dolárov nepotrebných vecí. Takže toť odo mňa dnes všetko, majte pekný deň, vidíme sa zase o pol roka, kedy sa tam zase vydám niečo kúpiť, alebo ak by som mala dokumentovať každú moju hovadinu, tak by som furt len točila a treba aj žiť.